Teraz by som vás poprosil, aby ste zatlieskali veľmi, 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 pretože deti, ktoré majú 4, 5, 6, 7, 8 a 9 rokov, tu boli od rána do večera 3 dní za sebou. Ja som im slúbil, že dostanú čokoládu a ja musím zistiť, lebo máme biele a máme hořké, neviem povedať, horké po slovensky, ale čiže nie horúce, ale hořké. Poďte stadiaľ, Kajo, poďte stadiaľ. Zmena programu. Skúsime to nejak prispôsobiť, dobre? Môžete tlieskať ďalej, my to nejak vyriešime. Keď ste šéf Eurovie, môžete držať noty deťom. Je to tak? Martin Borovka, ktorý nám pomohol veľmi. Ty poď, ďalej, tak. Tak, ide o to, ja hovorím teraz k deťom, mluvím k vám, moje čeština nie je dobrá, ale keď hovorím slovensky, tak už bohužiaľ nerozumejú. Takže, hele, deti. Ona je príliš nízka, ona musí ísť hore. Holčičko, idí nahoru, ten pán ti drží noc. Režia, budete to vedieť zobrať? Asi áno. Tak. Tak. No? Ja sa tu zmestíme. Rodiče, už by ste mohli ísť radšej. My to tu vyriešime. Stojanie netreba. Oni sú šikom. Ja budem držať. Tak. Ten, jak sa povie deal po česky? Tá umluva, jo, Marto? Tá umluva bola, že kto chce černou čokoládu? Kto chcel černou? Kto chcel bílou? Super. Tak, ale to je jedna podmínka je tady. Hráte dvě písničky, jo? Když lidé budou tleskat, dostanete jenom jednu čokoládu. Když budou křičet, bravo! Dostanete dvě čokolády. Jo? Vy ste rozumeli, čo som tým chcel povedať, áno? Dobre. Ja vám vysvetlím, prečo sú tie deti tu na. Existuje protekcia a tá protekcia sa nazýva moja dcéra. Moja dcéra je niekde tu a toto sú jej spolužiačky a pani učiteľka, ktorá je teraz v Japonsku so staršími deťmi, tak nejak jej to nevyšlo a už odišla do Japonska a preto tu pozvala svoju zástupkyňu, ktorá pred troma dňami ešte netušila, že bude zástupkyňa. Kaja. Tak. Hele, všichni vidíte na oty? Všichni vidíte na oty? No? Biela černá čokoláda. No?